Volám sa František Kalaš a môj príbeh začal v roku 2000. Vtedy som začal pracovať ako predajca madracov a počas mojej kariéry som sa stretol s rôznymi zákazníkmi, ktorí mali problémy so spánkom, s krížami, s chrbticou. A veľmi ma mrzelo, že veľakrát som im nevedel pomôcť alebo dať to, čo požadovali, pretože sme predávali rôzne matrace vysokej kvality, ale nevedel som každému vyhovieť. Potom som sa rozhodol, že nebudem matrace len predávať, ale skúsim matrace vyrábať. A tak v roku 2009 sme založili s mojím spoločníkom spoločnosť Zaren. Spojili sme sa predtým s rôznymi odborníkmi, inžiniermi. Navštívil som výroby v Rakúsku, v Nemecku, na Slovensku. Spojil som sa s rôznymi lekármi. A sme vyvinuli po niekoľkých mesiacoch Madrac Dreamsy, ktorý teraz predávame na Slovensku od roku 2009. A je to madrac, ktorý je univerzálny, vhodný pre všetkých ľudí. Pre človeka, ktorý váži 80 kg, 50 kg, 100 kg. Pre tých, ktorí nechcú mať problémy s chrbticou, ale ktorí hlavne majú problémy s chrbticou. Proste pre každého z nás. A som veľmi rád, že je to madrac, ktorý je univerzálny, vhodný úplne pre všetkých. Ortopedickú prax vykonávam viac ako 22 rokov a pravidelne sa stretávam s ochoreniami krčnej, hrudnej a driekovej chrbtice. Najlepšia prevencia predchádza týmto ochoreniam je používať správny ortopedický madrac.